youtuber Smetine Kapra, posledná jazda. Dnes mám pre vás dva tipy, tak sleduj. A posledná jazda bude padať, ale bude stáť za to. Ja osobne vždy po príchode som nervózny, chcem už chytať, lebo som nechytal predtým napríklad hodne dlho a už sa neviem dočkať mať udice vo vode. To je moja prvá chyba, ktorú urobím. Nájdem si miesta, nakrmím. Väčšinou sa mi stalo, alebo sa mi stáva, že miesta sú není tie najlepšie, ale to zistím vždy až po prvej noci. Preto by som chcel poradiť, že vždy počúvaj vodu. Počúvaj, kade sa ryby v noci pohybujú, kde sa prevalujú ráno, kde sa krmia, kde sa ukazujú. To ti vypovie o moc viacej ako to, aké je dno. Keď nájdeš krásnu lavicu, na ktorú sa ryba ani nepriblíži, tam nechytíš. Ak nájdeš mäkké dno, kde sa ryby prevalujú, kde sa ukazujú, kde sa krmia, samozrejme tam ryby budú a tam ich budeš chytať. Čiže to je môj prvý tip. Neuponáhľať, vždy si nechať čas pri novej vode, kľudne jednu, kľudne aj 2 noci, ak máš čas, a krmiť až potom. Settle down, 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 down. Do all the help that you need. Put it on just like an evening dress. Break to the right, sway to the left. In the morning everything is spent and I make my way back. Ako som chytal tu na tejto vode, jedno krmné miesto, ktoré mi prinieslo najviac záberov a bolo to také kvázi by som to nazval detkovská taktika, lebo keď som bol malý chalan, tak veľa dedov chytalo, že urobili kúl šrotu, zapichli kukuricu, prásk, hodil to do vody, riadna rana, jak z dela a to bola technika. Ja som to trochu povýšil na iný level. Miesto som si našiel presne s markrom a do toho som nakrmil takéto nádrvené bojly s mikropeletami a s celým bojly, zhruba 2 kg krmenia, plus aj kostiakov som do toho dal. A chytal som takéto PVA sáčky. Normálne PVA sáčok naplnený nadrveným bojlisom, plus okrajané bojly z dnu na úplne krátkom návesci a toto mi prinieslo úplne najviac záberov, čiže odporúčam vyskúšať, dosť zaujímavé. Asi to budem praktikovať častejšie.
od útorku, ja neviem, 20 rýb, všetko také malé kraviny. Jedna bola zhruba 12-13 kg a teraz za hodinu chcem byť na ceste. Prišla táto rybka 15,2. Parádna ryba na záver. Ako sa rozlúčiť. Vedia tie francúzske ryby, ako sa rozlúčiť. Super. Paráda. Díky moc. Díky ryba. Pre úplnosť zobral si guličku od Karla Nikla s názvom, jak sa to volá, takže zobral si kritikálsku, ale čo to je, jak sa to volá, Devil Krill, Criticals Devil Krill, to je pojelic, na ktoré zabrala táto ryba. Ďakujem. A do toho som chytal takéto PVA sáčky. Jak je tento jeden. Práve mi tu pípa taký chuj. Si tu sadli proste úplne cigáni. Proste hnus. Sadli si normálne 10-15 metrov vedľa mňa a chytajú tam úplne otrávne. Prosím, nebuďte otrávni k ostatným rybárom. Keď idete k vode, ale chcete si oddychnúť. Aj ostatní si chcú oddychnúť. Nepípajte jak p***ni. Prosím, buďte ohľaduplní k ostatným.